Nie, nehovorím o zázrakoch z Biblie, ale o skutočných výsledkoch liečby novým liekom na sklerózu multiplex. Ten však stojí niekoľko stoviek eur mesačne a poisťovne ho neuhrádzajú. Postihnutí ľudia minuli celoživotné úspory, zháňali peniaze od sponzorov, len aby ich liek vrátil do života. A keď naň nemali, ich stav sa vrátil do starých koľají, alebo ešte horších. Niektorí tento zvrat nezvládli a skončili na psychiatrii. A obvinujú z toho štát. 36-ročná Gabika má sklerózu multiplex. Pred liečbou sa s ťažkosťami pohybovala pomocou chodítka. Počas mesačnej terapie novým liekom sa jej stav radikálne zlepšil. Som používala 2 palice. Bolo aj obdobie, keď som používala len 1 palicu. Liek účinkuje len približne u tretiny chorých. Títo však jeho efekt prirovnávajú k zázraku. Pacientka mi napísala, že vieš čo, Jari, ja som proste na vozičku, však to dobre vieš, chodiť sa mi nedá veľmi. Ja som sa z vozíka postavila. Ďalší pacient to isté, on chodí peši dole do pivnice pre zemiaky. Sice popri stene, ale takisto sa z vozíka postavil. Pacientovi predtým nedokázala chytiť hrnček do ruky a vypí si sám kávu, musí ho krmiť. Teraz si chytí ten hrnček, vypije tú kávu sám. Je to veľký prínos v liečbe. 37-ročný Janko Kolman má podobne ako veľa pacientov so sklerózou ochrnuté celé telo. Netúži po majetku, len chce pohnúť rukami, pustiť si rádio a prežehnať sa. Mesačná suma za liek je však dvojnásobkom jeho invalidného dôchodku. Poisťovne ho nepreplácajú. Jankovi ostáva len zúfalstvo a čakanie na koniec trápenia na posteli bez akéhokoľvek pohybu. Tam mi to prišlo všetko ľúto. Tam mi začali tiecť. Túžba postihnutých po kvalitnejšom živote je obrovská. Niektorí minuli na liek železné rezervy, iní prosia o finančnú pomoc na verejných fórach. Gabika zohnala peniaze len na mesačnú dávku a potom musela liečbu prerušiť. Jej stav sa po vysadení lieku zhoršil natoľko, že pôvodne samostatná žena pracujúca na polúväzku ostala doma odkázaná na pomoc inej osoby. Psychicky ju to zložilo. Niekedy mám pocit, že by som asi najradšej toto. Môžem povedať, že skapala, hej, lebo to nie je život niekedy. Problém je v tom, že keď tento liek ten pacient prestane užívať, tak sa mu ten organizmus vráti do toho predchádzajúceho stavu. Tak si teraz predstavte, že človek, ktorý sa topí, dostane záchranné koleso. On sa toho kolesa chytí a to koleso mu niekto zrazu vyfučí. Toto bol aj prípad kamarátky Jaroslavy Balčekovej, ktorú opätovné ochrnutie po vysadení lieku z finančných dôvodov dostala údajne na psychiatriu. Pacienti preto apelujú na ministerstvo zdravotníctva, ktoré doposiaľ liek nezaradilo do zoznamu liekov hradených zo zdravotného poistenia. V Európskej únii, keď on je podmienečne schválený zatiaľ, že ho môžu vlastne tí pacienti užívať, ale ešte musí firma predložiť vlastne nejaké štúdie. Čo však záleží od firmy, nezáleží to ani od Európskej liekovej agentúry a nezávisí to ani od ministerstva zdravotníctva. V prípade, ak získa európsku licenciu, automaticky prechádza táto licencia aj na Slovenskú republiku a vtedy sa kategorizačná komisia môže vôbec začať zaoberať otázkou toho, že či bude alebo nebude kategorizovaný. Štúdia vyžiadaná Európskou liekovou agentúrou, na ktorú čaká ministerstvo zdravotníctva, by mala potvrdiť účinnosť a bezpečnosť lieku na roztrúsenú sklerózu. V akom štádiu je, sme sa informovali priamo u výrobcu. Riaditeľka jeho slovenskej pobočky Elena Bojdová odpovedala len písomne. Firma vraj na štúdii intenzívne pracuje a predloží ju do konca júna 2016. Pre trpiacich pacientov ale bolo už včera neskoro. Chceme požiadať vlastne túto poisťovňu o hromadnú výnimku, tak zároveň chceme túto istú žiadosť napísať aj na ministerstvo, aby oni pri najbližšom zasadaní kategorizačnej komisie zvážili túto možnosť, aby boli tieto výnimky možné schvaľovať. Nejde o veľa pacientov. Tam skutočne nebude nejaké veľké finančné zaťaženie. Podľa našich zistení ani jedna zo zdravotných poisťovní neplánuje pacientom vyhovieť. Odpoveď je nasledovná. Zdravotná poisťovňa čaká na doloženie medicínskych dôkazov o účinnosti tohto lieku, na základe ktorých je následne pripravená prehodnotiť uhrazenie tohto lieku. Pacienti so sklerózou multiplex majú dostupnú a plne hradenú liečbu na toto ochorenie, tak nebudeme udeľovať výnimky pre nich. Výnimky prideľujeme v takých prípadoch, kedy pre pacienta neexistuje iná možná alternatívna liečba. Je možno nejaká náhrada za tento liek preplácaná poisťovňami? Nie je to toho času jediný liek na liečbu týchto príznakov u sklerózy multiplex, takže nemá žiadnu inú náhradu.
obyčajný človek si to nemôže dovoliť a keď si to nemôžete dovoliť, tak buď zdochnite, alebo ostanete úplne na invalidnom dôchodku a potom sa opýtam, či je správne a logické pacienta nechať invalidizovať, to znamená, že nemôžete urobiť nič, štát do vás musí dávať peniaze, alebo je lepšie, keď je človek v pracovnom procese. Keby ministerstvo povedalo, dobre, pacienti, poďte a dohodneme sa, nájdeme kompromis, ako to spraviť, aby sme týmto pacientom podali pomocnú ruku. Nič takéto sa nestalo. Viete, tá snaha z ich strany žiadna není. Naše deti sú zväčša